Žiješ motorkami? Na e-shope MotoZem.sk nájdeš vše pre motorkárov na jednom mieste. Rýchle dodanie, garancia spokojnosti, kamenná predajňa v Senci. Sme motorkári rovnako ako ty. MotoZem.sk. Čaute motoriadiaci, dnes tu máme jednu novinku, na ktorú sme boli že mega zvedaví. Prosím, zoznámte sa, toto je MV Agusta Enduro Veloce. Takto v úvode si dovolím ešte pripomenúť históriu značky MV Agusta, pretože je naozaj zaujímavá. Oni vznikli krátko po druhej svetovej vojne v roku 1945, pretože v Taliansku začal platiť zákaz výroby lietadiel a leteckých motorov, čím sa MV Agusta dovtedy zaoberala. Tak sa museli preorientovať a my, motorkári, z toho môžeme iba benefitovať, pretože tu máme dnes jednu krásnu, exkluzívnu značku, ktorá nám prináša naozaj nádherné motorky. Jedna z nich je Enduro Veloce. MV Agusta bola vždy zameraná viac na cestu než do terénu, preto toto Enduro prekvapilo, že celý motorkový svet vrátane nás. Najlepším dôkazom toho, ako sa Aguste dobre darilo na ceste, je to, že je to jediná nejaponská značka v top trojke, čo sa týka počtu víťazstiev v kráľovskej kubatúre v cestných pretekoch. Naozaj to tak je. Malá fabrika z malého mesta dokázala poraziť veľké japonské značky. Keď len spomeniem meno Giacomo Agostini, ktorý má dodnes najvyšší počet svetových titulov, tak už by ti mohla zasvietiť nejaká kontrolka. Presne to je MV Agusta. No a čo tá MV Agusta pre nás uvarila? Matičko Milena Panenko skákava 21-18 obutie na Excelových výpletoch. Elektronika je kompletne so superbajkou vrátane launch kontrolu. Máme tu mechanický podvozok SACS so zdvihmi 210 mm a kompletne nastaviteľný. A hlavne máme tu nový 950-kový motor. Viacerí z nás poznajú Agustu s 800-kovými trojvalcami, ale toto je teda vďaka zväčšenému vŕtaniu aj zdvihu. Je to 950-ka. Zachovaný je opačné otáčanie kľukového hriadela a je tam aj vyvažovací hriadel. No a teraz zo pár zaujímavých faktov. Výkon motora je 124 koní, čo by možno nebolo až také zaujímavé, ale je to pri 10 000 otáčkach. Potom tu máme 102 Nm pri 7 000 a napríklad, keď si dobre všimneš, tak tu máme Brembo Stilema, ktoré sú uchytené radiálne. Takéto veci zvyčajne vymenovávam pri čisto cestných modeloch, ale tu sú v Endure. MV Agusta dala do tohto Endura naozaj že malý atomový reaktor. Je to niečo, čo prevyšuje tie endurácké schopnosti tej motorky, pretože tie komponenty naozaj jej dovolujú lietať po prachu, po blate, medzi stromami, po piesku a tak ďalej. Otázne je, či to dovolí finančná situácia majiteľovi tejto motorky, pretože neviem si predstaviť nejakého bežného slovenského motorkára, že si kúpi Enduro Veloce a bude s ňou lietať niekde medzi stromami. A to ešte ani nespomínam tú limitovanú verziu LXP Orioli 500 kusovú, ktorá je ešte o niečo drahšia. Tento motorisko je naozaj malý atomový reaktor, maximálka 250 km za hodinu. No, našťastie mi tu nevidieť rýchlosť na tacháči, inak by som asi skončil v base, ale teda musím podotknúť, že Veloce znamená rýchlosť a ku nej mala Agusta vždy blízko. Názov Enduro Veloce je teda viac ako výstižný, v prenesenom význame niečo ako rýchle enduro. Stavil by som sa, že keby si tento stroj počul niekde v diaľke, nikdy by si nedokázal povedať, že má vôbec niečo spoločné s endurom, veď aha. Dosť dobre, čo? A práve preto si myslím, že porovnávať Enduro Veloce s konkurentami ako Africa Twin, Tiger 900 alebo
čokoľvek, čo sme u nás zvyknutí stretávať, by nebolo fér. Agusta je kategória sama pre seba. Jej zákazníci sú tiež taký trochu iní. Povedal by som, že človek musí na Agustu dozrieť. To, že Enduro Veloce je pre MV Agustu prelomový model, o tom svedčí najmä to, že veľa vecí museli priniesť úplne nových. Napríklad ovladače sú úplne nové. Konečne riadna veľká prístrojovka TFTčková, nie je to malé, čo mali predtým, naozaj s tými divokými malými grafikami. Aj všetko ostatné je tu veľmi, veľmi pekné. Ja hovorím stále zo svojho cestného pohľadu. Viem si predstaviť, že keby tu bol Avia, že on by zo svojho enduráckeho videnia dokázal niektoré veci vytknúť. Enduro Veloce, napríklad už len povedzme tento predný blatník, ktorý je príliš blízko pri kolese a podobne, ale inak hliníková ochrana motora, dvojitý rúrkový rám, ktorý chráni motor aj zo spodu. Naozaj veľa vecí je tam veľmi kvalitne domyslených, ale napriek tomu si myslím, že 98,9% majiteľov Enduro Veloce budú lietať s ňou najmä po ceste, tak ako som to robil ja a bol som fakt, že happy. Ten motorisko, to je niečo neskutočné, naozaj sa teším, až MV Agusta prinesie nejaké ďalšie modely s týmto motorom. Koniec koncov budúci rok oslavujú 80 rokov od začatia výroby motocyklov, takže vieme si predstaviť, že nejaké zaujímavé modely ďalšie prídu. No a toto je naozaj že niečo nádherné, tá motorka na teba doslova rozpráva, kde s ňou zastavíš. Tými detailami ona naozaj tak svieti a to ešte zase pripomeniem tú LXP-čkovú verziu Eddie Orioli, tá je naozaj, že krásna. Fú, motorradiaci, no, tak to počujete a teraz už to aj pomaly vidíte. MV Agusta LXP Eddie Orioli, limitovaná edícia. Málo kedy v živote bežného slovenského motorkára sa stane, že sa odvezie na MV Aguste, ale my ju tu teda máme a LXPčko je nabuchané teda fakt, že riadnymi komponentami, ale jeden z najdôležitejších je práve tento podpis Eddieho Orioliho, dakarskej legendy. A LXPčko, teda možno viacerí z vás si spomenú, bolo predstavené pred niekoľkými rokmi ešte s názvom Lucky Explorer. Tá grafika je úplne jasná. Vo vnútri je ich ikonický trojvalec, tuto s objemom 950 kubikov. No, nádhera, máte sa na čo tešiť. Fakt, fú! No a teraz sa konečne dostávam ku tej cene, aby si si vedel zrátať 2 a 2. Základná verzia Enduro Veloce, ktorá je tu práve pri mne, začína na 22 600 eurách. A potom tu ešte máme tú limitovanú LXP Eddie Orioli, tam má navyše termiňony, nosiče, hlinikáče, tú dedikovanú farbu Lucky Strike Explorer grafiku. No a tá verzia stojí 30 600 eur. Bratu, je to naozaj dosť, nie každý Slovák si takéto niečo dokáže dovoliť, ale viem si predstaviť, že borci, ktorí poznajú filozofiu značky MV Agusta, ktorí poznajú, akým motorkárom MV Agusta predáva motorky, tak si dokážu Enduro Veloce kúpiť a mať ju naozaj ako klenot doma, prípadne si počkať na nejaký cestnejší model, ktorý MV Agusta s týmto motorom určite neskôr prinesie. Takže takto, Enduro Veloce. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky MV Agusta, že nám Enduro Veloce požičali a motorradiaci díkesko aj vám, že sledujete naše videá. Klikne si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo kdekoľvek na cestách. Zatiaľ sa maj. Čau!